Takže vás vítáme při naší obrazovce. Zdravíme vás. Jdeme si narezat papriku. My jsme si ji umyli. No a jdeme si varit lečo s klobáskou. My máme špekačky, lebo já tě klobásy tě suché nemusím. Už nevím, jak dlho. Předtím jsem jich mal rád, ale teraz už to už bez chuti, bez... Tak špekačky mi viac chutí. Takže jsme si koupili špekačky. No a máme červenou papriku a bílé papriky máme. Takže troška farby, to neuškodí. No, narežeme si papriku. Tak my máme nakrájenou cibulku, špekačky jsme si narezali, papriku a víte, jak stále my si paradajky prerežeme tak na košku, hej, cez do kríža a dáme obariť, že by sa nám dobre lupali, že by sme tie košky potom v leče nemali. I tak také budú z papriky, ale z paradajky to je extrém. Takže zatiaľ takto, ideme si to dať obariť a my vám za chvíľu ukážeme, čo ideme robiť ďalej. Takže do hrnca si dáme olej. No, restujeme si cibulku. Tak, nakrájanú na drobno. Paradajky sme si už dali obariť. No, orestujeme tu cibulku a keď bude dosť plovitá, môžeme si pridať špekačky, alebo klobásu, alebo takto si robí s mesom, hej, bočík. No, takto pridáva potom do leča rýžu, vajíčka. My si nedáme ani rýžu, ani vajíčka, preto lebo rýžu nechcem jesť so zlokšou. Idem sebe robiť marikiu k tomu leču, takže chcem len tú zeleninku a mesko, no to tú špekačku. Takže tak, necháme ho restovať, už začína restovať cibulka. No a my vám za chvíľu ukážeme troška viac. No, cibulka je už dosť klovitá. Dáme si špekovný, či čo to je, špekačky, ne? Trošička orestujeme, že by sa troška tá chuť pretínala s tou cibulkou. Aj špekačka pustí nejakú chuť. A potom keď bude klobáska orestovaná, tak potom už budeme dávať papriku a paradajky a budeme váriť, pokým nezmekne paprika. No a to bude už aj hotové. Paradajky máme obarené, vypínáme silva. Tak. Za chvíľočku sa vrátime k vám. Vrátime sa k vám. Nechcete, že by som vám spieval? Napíšte mi. Chcem vám zaspievať jednu pesničku. Normálne vám pre vás nahrajem pesničku. Príde mi hrať Dini Košice a jeho syn, Robko. Normálne originál vám nahrajem pesničku. Len viete čo? 100 lajky a urobím pesničku. Máte moje slovo. No, špekačky máme tiež už orestované, takže si ideme pridávať zeleninu. Papriku, hej. Áno. No,
co vám budem hovorit, no, tak necháme variť, zatiaľ ideme si olúpať paradajky, pridáme tam aj paradajky, no a ideme si nakrájať paradajky, vidíte, my máme olúpané paradajky, sa dajú aj kúpiť také paradajky, čo sú už v takej krabičke, my si radšej robíme také, teraz všetko je také na slnku pestované v lete, takže je to oveľa chutnejšie, jak v zime, keď si robíte, to je také umelé, žiadna vôňa, napríklad nám teraz vyvoniava tu fajne, lebo aj to tá paprika fajne, nie? Rozvoniala. Takže v lete je lepšie robiť lečo, lebo zelenina je voňava, čerstva. A v zime to nemám rád, ani tak u jedlu, alebo na chlebík, paradajky, vôbec to také umele, bez chuti, to o ničom. No, takže sme si nakrájali paradajky, no a ďalej varíme. Silva, neochutíme teraz ešte? Čo? Treba by nám ochutiť. Kľudne môžeme. Či ešte necháš, nech pustíš šťavičku a potom? No, to šťavy je tu dosť, pozri. No, hej. Vidíš? Hej. Vodu sme nedávali, žiadnu, vôbec voda. Zelenina si pustí, nech sa tak varí. Ale ideme si osoliť, opepriť. Čo tam ide ešte, Silva? Ešte, dáme tam len bujon. No, môžeme si tam dať bujon. No, neviem, koľko tam ide to, tej soli. Veľa nie, ne? Ale dáme si bujon, uvidíme, no. Potom ochutnáme a uvidíme, že jak nám to bude chutiť. Či bude treba ešte to soliť, alebo... No. O, jak to fajne vonia. A budeme pápať. Dáme si k tomu... Plokšu, romani, áno, romani marikia. Marikiori. Nielangor. Yeah. Plokša. Ale urobíme si aj tak na platni a ja chcem a voleji, takže mne manželka urobí aj voleji. No, takže dáva tam, to je slepači, nie? Tá slepači bujon. Jeden stačí, uvidíme. No hej, dáme jeden slepači bujon a uvidíme, že čo ďalej. Že jak to bude. Tam myslím, že bude dobre, keď nebude dobre, osolíme troška podľa chuti a bude dobre i tak. Je zatiaľ. Lečo sa nám už varí, fajne, celá kuchyňa rozvoniava, už aj susedka sa bola pýtať, že čo varíme, to sme im povedali, že lečo, no a sme si dali zohriať vodičku. Dali sme si múku do misky a viete čo? Vidíte, tu máme kypriací prášok, soda bikarbonu, soľ a smotana, pochuťková kyslá. Nám poradili, že s tým robiť lokše a že vynikajúce sú. No ideme vyskúšať, veď uvidíte. No, lebo my vám všetko ukážeme. Lebo kyslé mlieko nemáme, ani také mlieko nemáme, prakticky vôbec mlieko nemáme doma. Máme akurát tú kyslú smotanu, takže skúsime urobiť tak, jak nám poradili. No, zatiaľ. No, takže začíname tak, že si ideme miešať suché ingrediencie, takže dvakrát, asi kilo múky tu je, nie? Kilo, hore, dole, no viac. Troška viac, no tá, hovorí žena, že troška viac je tam, ja hovorím, že zhruba kilo cc, no, dáme si
soda bikarbonu, jednu lyžičku. No, ideme si dát soľ. Soli si tam dajte primeranie, neviem, lebo to potom bude slané, alebo bez soli to bude. Takže treba dať tak dobre, že by dobre bolo soľ. No, premiešate si cesto. Dobre si premiešate a za chvíľu zapnem, keď budeme dávať iné veci tam už. No, ideme dať tú kyslú smotanu. Je to také dačo, jak kyslé mlieko, nie? Najlepšie ľahšie sú, keď sa dáva kyslé mlieko na kyslé mlieko, keď sa robí. No, však to tí starší vedia, to tí starší, bo my sme pred tými staršími, tiež sme mladí, lebo my tiež deti sme boli ešte, jak už naši rodičia, naše babky toto robili. No už my máme teraz poriadne, už po 50-ke, jak ja. No. No, pridáte si vodičku, takú vlažnú, nie vriacu, takú vlažnú, my sme si len zohriali. No a urobíte si normálne cesto, pomiešate si, nie Silvia? Mm-hmm. No, ešte asi treba ti tam vody, lebo vidím, že bude treba. No. Či nie? A to nesmie byť riedke, no, ja viem. Ale tam ešte máš dosť múky, nie? Hej, táto sa roz... Hej, to už bude asi aj dobre. Troška vodičky. Tak, no táto už bude dosť. Fajne rozmiešať, premiešať. No, kedy je dobre, keď si múku necháte ešte aj postať. Nech vám troška jak keby nakysla. Máte tam prašok do pečiva, tak to robí tiež svoje zázraky. No. A keď budete mať už dobre cesto premiešané, tak my vám ukážeme, že čo ďalej. No však to každý vie, ja to ten recept už ani nechcem robiť, lebo len kvôli tomu som ho robil, lebo sme tam dávali kyslú smotanu, aby ste videli, že ako to bude vyzerať, keď tam dáme kyslú smotanu. To je asi tak všetko. Zatiaľ sa majte, alebo šumneše tu majce, len nič nepýtajce. Nie, srandujem. Ja sa ešte nelúčim. Ja ešte nechám ženu, nech sa potrápi. Silva, nepomôžem ti? Pomôžem ti. Chceš? Nie. No tak. Ja jej idem pomôcť radšej. Už vidím, že už ruka ju bolí. Áno, ja, Silva. No, však to si tam vidíš, aké dobre cesto. Dobre cesto je. Nie. Také má byť. Hej. A to ešte dáš na pracovnú dosku. Hej. A tak budeš pre toto. Moja žena ma veľa vecí učí. Ona ma naučila chodiť, rozprávať. To moja mama. Jaj, kada! Nie tak na mňa pozerá. Že čo rozprávam, ona ma už pozná, nie Silva? Ona vie, že ja som srandista. Som za každú srandu. Jeden mi napísal na recept, že to čo je? A ja som mu napísal, ďakujem. Na čo ti napísal? Ja už aj neviem. Dá to jedlo. Že to čo to je? Toto? Čo mu mám povedať, že čo to je? Otrava to není určite. Nie Silva. Fajne, lokše. Marikia. To nevíme, naozaj to nevymením za... Daj si ešte múku Silva, bude sa ti lepiť. Nevymením za chleba. Tady je chleba. Lokša je lokša. A Mare,
babi a ta kerna sfur, a ta no, se sfurom dokter nesil, a naši rodičia, to oni makali, oni robili, chodili do roboty, aj peniaze boli, bo každý musel robiť, aj večeľovali sa, nesil, naštevovali sa, ukázali úctu jeden druhému. Už teraz nie, už teraz je to iné. Ale ja nepijem vôbec, že aj keď príde ku mne takto tá, ja nevypijem, lebo mne to nechutí a ja, čo mne nechutí, tak ja to nepijem proste. Na silu, nedá sa na silu, keď raz nechcem. Nesil vám. No, ukážem vám za chvíľu ešte, že jak to bude vyzerať, jak žena rozvalka toto cesto. Dobre čaj? Mm-hmm. Hej? No a nie. Ja neviem, ja sa len pýtam. Bo to ešte urobíš také okrúhle, nie? Mm-hmm. Porežeš si, narobíš také okrúhle. Ale to bude, ja do blúdu... Cesto toto, fajne. Hej? Ale do blúdu bude toho, do tých... Deti pojedia. Deti pojedia, možno príde náš syn ešte na návštevu dneska. Mali by sme ísť ešte dneska odnesť jednu pilu okolo štvrtej. No, teraz máme tu štvrtej na tri, takže máme ešte hodinku. Stíhame. A štvrť času a uvidíme, no, či stíhame. Takže tak si narežete na takéto kúsky a rozvalkáte sebe na takéto kúsky. Nech sa rávalo to. Už to, vidíte, už bombluky sa robia, už to začína kinúť, toto cesto. To znamená, že lokše budú Ace of Base, nejak stále. No, za to ja ľúbim volej, keď sú. Vy tomu niektorí hovoríte, že to je, jak hovorí? Langoš. Ale... Keď to dám na platňu, bude to lokša, a keď to dám do oleja, to bude to lokoš. To je jedno, že čo to bude, alebo jak to bude. Toto, ten názov ma nezaujíma. Mňa zaujíma, že ako to chutí a či nás to nasytí. Lebo ja tieto recepty robím hlavne pre vás. Ja vás inšpirujem, ja vám robím chuťky, že by ste si to potom varili. Lebo potom dostanete chuť na to a urobíte si. Nie Silvika. Silvika moja zlatá. Aj vy hovoríte tak, chlapi, vy hovoríte svojej žene, milujem ťa, láska moja. Hej? No, Silva už ide jak pila, jak vidím, pozrite. Ukážem vám, že už prvá je tam, na pekači, tá aj peče. Taký starší pekač máme na také veci, nie Silva? Mm-hmm. No a my pokračujeme ďalej, pokiaľ sa pečie. Silva si pripravuje ďalšie kusy. No a potom budem cieť svoje, Silva, v oleji. Robím ti, no, jo. Dobre, dobre. Ja viem, že mi urobíš. Robím ti, robím. Aj ty mňa miluješ. Ta jakže nie. Fú, ta teraz dala ma dole pred vami. Si kako. Normálne ma dala dole. No. Ten hrniec potom ešte treba. Jaký hrniec? Ten hrniec treba. Umijem robila, nech sa moči, umijem. No však jasne. No, lokšu si pomastite so šmalcom, troška si zohrete šmalec, pomastite si. No a vidíte, my už máme lečo uvarené, je meké, takže my vypíname lečo. Vyzerá dobre, vôbec vodu sme nedávali, hej, žiadna voda tam není. No,
troška jsme ještě okorenili, dali jsme troška soli, nesilba. No a pečeme ještě, pečeme lokše, vidíte, že jak se nafukuje, že cesto je dobré. No ideme ještě ochutnať, že či netreba tam náhodou dačo, ale už asi nie. Takže my máme obed uvarený. Vidíte lečo, ešte sa z neho parí. Tu máme lokše k tomu, fajné. No, takže vám ešte raz pripomínam, keď chcete tú pesničku, tak na tento recept mi dajte 100 lajky a vtedy budem vedieť, že áno, chcete. Lebo ináč nebudem vedieť, že či naozaj chcete. Takže majte sa pekne, priatelia. A prajem vám veľa zdravia a šťastia všetkým a hlavne aj tým, ktorí mi komentujú a prajú aj mne. Takže majte sa ešte raz.